Tak, priatelia, krásny deň prajem, krásne popoludne. A chcela by som vám dneska, opäť som tu z Big House, ja som snáď za posledné obdobie nerobila tak často videá, ako ohľadne tohto projektu. A ja musím povedať jednu vec, ako to hovoria Rusi. Это просто bomba. Ja som deň čo deň viac a viac úžasnutá, čo tento program dokáže. To je... Som prešla všeličím, ja to už nechcem opakovať. Mám projekty, ktoré fungujú, kde zarábam, sú na dlhodobo. Som spokojná, pretože je dobre mať naozaj minimálne 5 a viac zdrojov príjmu. Ale také niečo, ako je Big House, som ešte nestretla. Naozaj, už do hocičoho neskočím, nerobím toto božnie projekty, ktoré sľubujú vysoké percenta, to už vôbec nie, hej. To už hľadám skôr také dlhodobé, ale toto, čo tento program ponúka, tak to ja proste som v nemom úžase. Jednak máte tu už dneska, teda stiahnete si, prezeráte reklamy, tu zarábate. Čiže jeden zdroj, druhý, ďalší je, to je to priloženie, to je toto, hej, ty si to stiahnete, na ktorý máte prehliadač, automaticky sa vám zobrazujú reklamy a vy zarábate. To je jeden. Ďalší je surfing, to znamená, surfujete, ja tu nemám už, ale keď máte tu vždy zobrazené, že koľko môžete pozrieť, tak začnite pozerať. Ďalší zdroj, druhý, v jednom projekte, kontakt, ďalší zdroj. Hej, ja tu už mám, ale tu sa vám zobrazujú mená, kde dáte iba, potvrdíte, že ich chcete nasledovať, odkliknete ďalší zdroj. YouTube videá, ďalší zdroj. Ja už som všetky prezrela, ale ďalšie zdroj príjmu. Máte tu teda ten skrácovač linkov a môžete si vytvoriť stránky. Stránky si vytvoríte a v podstate tie stránky, niečo ako landing page a tak ďalej, tak na tých stránkach sa vám budú zobrazovať reklamy, ďalšie zarábanie. Keď sa spustí sociálna sieť a na vašej sociálnej sieti reklamy, ďalšie zarábanie. Keď budete mať mobilnú aplikáciu, ktorá sa už testuje, stiahnete si ju, tam je ďalšie zarábanie. A teraz si predstavte, dobre, poviete si, to sú centíky nejaké. Áno, ale predstavte si, že vy ponúknete ľuďom, že sa môžu zadarmo registrovať, zdarma môžu takýmto spôsobom zarábať. A vy budujete si štruktúru niekoľko tisíc ľudí, tak pre vás to znamená niekoľko 100 až $1000 príjmu mesačne len z týchto činností. A ja už nehovorím o tom, že máte štart nastavené za $1 niekoľko klonov, ktoré vám generujú ďalšie peniaze, tie sa vám ukladajú v depozitárnom balanci a kupujete si klony. A to už ako úplne wow, tieto plošťatky, kde človek, ktorý je akčný a ide do akcie, lebo dneska ja tvrdím, že je taká doba, že ak ste ešte, že taký ten, že musím si to premyslieť a musím to všetko proste naštudovať, kým to pochopím, sorry, ale vám každým dňom unikajú neskutočné peniaze. Ako je to na vás, vy ste sa tak rozhodli, že tak budete, ale ja len hovorím, že vám proste unikajú každým dňom peniaze. Musíte sa rozhodnúť hneď. Ak to cítite, intuícia, je to niečo, wow, dobre, zaregistruj sa, poď do akcie, kúp si za $1, ja každého aktivujem, alebo si tam daj $18 a nakúp klony, kúp $25 pozíciu. Najlepšie samozrejme je, keď máte pozíciu, pokiaľ nemáte za sebou ľudí, ktorí dokážu hneď registrovať, tak si kúpiť ešte 2 pozície pod sebou, pretože tak sa pohnete. Rýchlejšie sa zacyklíte. Ja som dnes, za dnešný deň, v podstate zarobila za jeden deň
tým, tým, že ovládam marketing, hej, ale ten študujem každým božím dňom, sa proste učím na príklade, na tom, čo sa deje v mojom back office a tak ďalej. Tak za dnešný deň, moment, ja vám to hneď poviem, to je $400 za jeden deň. Ako, ja viem, možno niekto povie, že zarobil za jeden deň aj 1000, OK, ale ja sa bavím o tom, že som začala so $60 a čo dokáže tento projekt, pokiaľ ste troška aktívni a šírite niečo, čo má zmysel na dlho. To ešte tu nie je, bude tu crowdfunding, tá sociálna sieť a iné veci, ktoré sa spúšťajú a tu v porovnaní s inými projektmi, ktoré som tiež, ako troška bol podobný taký zámer, ako je tu, ale to bolo iba ako sa rozprávalo, že toto sa bude diať, ale v tomto projekte ja vidím, že on to povie, ale to sa deje. On to povie a za pár dní je to tu, kde to môžem používať. Čo sa povie, to sa urobí. Ako, to je pre mňa fakt ako úžasné. Ďalšia vec, čo povedal, že oni kontrolujú, aj keď dávate reklamy, žiadne hippy a tie podvodné rôzne, čo sú, neviem síce, ako to niekto dokáže rozoznať, ale tak podľa všetkého tento chlapík je naozaj macher. Nebude sa propagovať na týchto stránkach. Budú sa tu propagovať seriózne projekty. Reklama vládne svetom, hej, takže reklama je oblasť, kde sa točia miliardy. Je nás tu cez 30 000. Týmto tempom tu nás bude za pol roka možno 100 000, možno viac. Teraz sa začnú sťahovať tá aplikácia. No ľudia, si ani neviem predstaviť, čo všetko tu sa bude diať a čo všetko nás tu čaká. Ako každým dňom, ktorým váhate a treba, akože nie, to není pre mňa, strácate peniaze. Každým dňom, ktorým sa nerozhodnete a nejdete do akcie, strácate peniaze. Tak sa teraz ešte pýtam, ešte stále si myslíte, že niekto iný ten váš život urobí krajším, alebo ste to práve vy? Poďte do akcie, ľudia, toto je wow, je to bomba. Ako vážne, to ja idem semka do financov, hej, za 4. To znamená, že koľko to máme? 4. bolo mesiac, dneska je 15. Čiže mesiac a 11 dní. Mesiac a 11 dní som v tomto projekte, čakajte, pôjdeme do kabinetu, zarobila $2386. Ako pre mňa, s tým vstupom, ktorý som sem dala, je to niečo fantastické. Ako ja ďakujem za každý cent, ktorý zarobím, ale proste toto je... Nehovoriac o tom, že keď sa dostanete do kapitálu, čo teda už som sa dostala, dokonca som už v cashback a dostala som vlastne prvú výplatu, toto je to, čo sa hovorím, že dneska som zarobila $400, tak ako nás sa zaplní táto pozícia, idem do autoklónu a moja cesta je do profitu a čo najskôr sa dostať do nasledia. Pretože si predstavte, že vy sa zacyklujete, vy už točíte sa v avantgarde, v kapitáli a v nasledí. V avantgarde dostávam 25 a 50. V kapitáli je to 225 a 450. A v nasledí je to 2025 a 4000, myslím 50. Takže ako to... A nie je to tak dlhá cesta. Ja som vždycky bola nepriateľ, odmietala som Matrixy, ale kto toto vymyslel, to fakt hovorím, klobúk dolu, to bol génius. Ako... už neviem, akým spôsobom by som vás ešte proste povedala, že poďte do akcie, poďte sem medzi nás, pretože toto bude veľká vec. Ja odchádzam za pár dní, možno týždeň, ja neviem, cca. Odchádzam do zahraničia, kde budem fungovať už niekoľko rokov zase. Zmením svoje prostredie. A manžel mi hovoril, že tam ľudia síce nie sú až tak všetci gramotní, hej,
ale telefóny majú v rukách. Telefóny, Facebook, proste frčia. Určite sa budem snažiť a urobím všetko preto, aby som tam tento projekt rozšírila. To je krajina, ktorá je obrovská. A jednoducho, že tam vstúpia zdarma a môžu zarábať. Pre nich, kde každý dolár, ktorý oni niekde zarobia takýmto spôsobom, je pre nich vzácnosť. Ako je to niečo úžasné, pretože oni sa radi zabávajú a hrajú. Žijú život, hej, oni maňánas, oni proste sa zabávajú. Takže a nemajú toľko financií, hej, to je problém celosvetový. A teraz si zoberte, že vy viete dať tým ľuďom niečo, kde si môžu zarobiť treba na zaplatenie telefónu, internetu, cez tú mobilnú aplikáciu. Teraz ste si určite všimli, že už sa dá nielen naplniť sa dá, alebo urobiť depozit cez Perfect Money, Payeer a cez Bitcoin. Vybrať sa už dá cez Perfect Money, Payeer, Bitcoin a kto ešte má tie možnosti, že aj na telefón. Stále sa tu budú rozširovať možnosti. Tá aplikácia bude vo všetkých jazykoch, to znamená, sa dostanete s ňou do celého sveta. Ja neviem, či si uvedomujete, čo máte v rukách. A pre tých, kto ešte nekonal a neurobil nejaký krok ako ľudia, každý deň strácate kopec peňazí. To je všetko, čo som vám dneska chcela som to povedať, chcela som to odovzdať, pretože a budem neustále, tento Big House je niečo neskutočné a ja som stále hľadala program, z tie roky som hľadala program, z ktorého sa vieme odraziť do ostatných vecí, pretože všade potrebujeme peniaze, to je jasné. Ale keď začnem v nejakom projekte s $50, tak kým sa tam nejak vyšplhám, na nejaký, aj keď registrujem, ale na nejakú slušnú sumu, tak to trvá dosť hodne času. Ale tým, že tu sú tie klony, že sa tu vzájomne si tu pomáhame z hora dole a proste vzájomne, tak tu môžete naozaj keď poviem s $50 sa dostať veľmi rýchlo k zaujímavým zárobkom. Byť príklad mňa, ja som vyšla naozaj so cirka $60. A som na akom príjme dnes zaciklená a každý deň, každý druhý deň sa tu dejú veci. Takže, a tým, že vstúpite do toho vyššieho, tak sú tam zase vyššie zárobky. Takže chcete ešte stále hľadať a ísť do projektov, kde vám slúbujú 3-5% denne a byť stále v strachu, že či to náhodou neskončí. Alebo chcete si vybudovať niečo seriózne, kde máte peniaze z každej strany, kde viete sa vlastne ten program ponúknuť absolútne každému, ktorý je celosvetový. Je tu reklama, je tu všetko, čo človek potrebuje na svoj biznis a môžete začať fakt s minimum a dostať sa na zárobky $100,000 denne. Ja neviem, ak program, ktorý tu bude na dlho rokov, ja neviem, čo chcete, čo je pre vás lepšie. Žiť v kľude a viete, že sa zobudím a zrazu tam mám zase nejaké financie, zarobil som a nemusím byť v strachu, že zajtra ten program niekto zatvorí, alebo byť síce v projekte, ktorý možno vám dám tam 1000 a robí mi 30 denne, ale proste náhodou sa tam nelogujem, alebo sa niečo udeje a ja jednoducho som nervózna, alebo som zrazu v depresii, pretože som prišla o peniaze. Ja už to nechcem, ja už ďakujem, ja neprosím. Tie projekty, ktoré sľubujú 3 a viac percent denne, sú čoraz sofistikovanejšie, ja to vidím. Čoraz sú vymakanejšie, čoraz pôsobia oveľa viac dôveryhodnejšie. Ale ja už touto cestou som povedala, tam s tým projektom, ktorý som robila nedávno, ktorý bol tak reálny, že keby mi niekto povedal, že to je podvod, tak poviem, že neexistuje a bol. Takže ja ďakujem za to, že sa mi otvorili oči a jednoducho ja popracujem, ja rada šírim super myšlienku ďalej a budem ju šíriť ďalej, pretože ja vás budem zásobovať rôznymi inými informáciami zvonku. Tých mojich videí bude čoraz viacej, pretože idem do niečoho neznámeho, ale zároveň je to pre mňa obrovská výzva a zároveň idem do krásnej takisto prírody a
a hlavne do pokoja a hlavne kde idem medzi ľudí, ktorí milujú život a to fakt teraz tak veľmi potrebujem. Takže ja vás naozaj volám, pozývam, poďte do Big Houseu. Úžasný projekt. Zmení vám život. Majte nádherný deň. A stretneme sa na vrchole. Majte sa krásne.